Jak sa teď zrovna cítiš? No cítim sa úžasne. Je to veľké odľahčenie. Ještě bolí žaludek? A bol to veľký nervák, jasné. Až teraz boli, až teraz. Je to splněný sen, je to co pro tebe, co to znamená ten úspěch na mistrovství světa? Už opakovaný, Praví sa, že prvý je vždy prvý. Prvý bol veľmi nečakaný. A teraz si myslím, že bol pes ešte o niečo lepšie nachystaný ako ten predošlý. A ja som mal viacej skúsenosti, atmosféru a myslím si, že aj už som malilinko trošičku bol brány za jedného, ja neviem, z 15 top favoritov. Co myslíš, že člověk potřebuje, aby takovýhle úspěch měl? Jsou to tréninky, štěstí napsat, co všechno to dělá, ten úspěch? Tým lidí okolo tebe? V prvom rade pokora veľká, potom super pes a samozrejme veľa dobrých ľudí a snažiť sa odbúrať všetky tie šumy okolo. Jak snadno člověk tenhle dobrý lidi okolo sebe najde? No, to v té kinologii není úplně jednoduchý. Tvoj tým, s kým trénuješ? Ja mám mini tým, v podstate Daša Mináriková, Maťa Ružičková a teraz námi začal Bohužmiča a v podstate figurantov podľa možností, kedysi to bol Jarda Lábik, teraz je to David, vieš ktorý, ne? Vieš ktorý. Mladý od Radka Kupku, David Hanel a mladý Štefek, Martin Šťastný. Proste nemám v podstate stáleho figuranta, práve za posledné 2 mesiace konečne sa mi to trošičku ustalilo a je to aj vidieť na psovi. Jak často trénujete? Jak často trénujete běžně? Živíš se jenom třeba výcvikem psů, jak to máš? A pak, když se blíží takovýhle závod, tak jaké je ten výcvik a v čem se změní? Je to hlavne o načasovaní, netreba asi robiť šablónu, tohoto psa vôbec nemôžem robiť šablónu. V podstate ešte minulý rok som trénoval veľmi intenzívne, v podstate cez zimu a v jari taktiež. Mal som veľké problémy s obranami, kde som nemal figuranta a vyšlo mi tak 4 obrany do mesiaca, čo na toho psa je veľmi málo. A v podstate našťastie spamätal som sa po druhej kvalifikácii, keď som vôbec nebol spokojný s výkonom obrany a proste zistil som, že určite musím niečo s tým urobiť, s tou intenzitou tréningov. V poslušnosti som teraz v poslednej dobe zvolnil, pretože v podstate pes to všetko má. Išlo o to, správne ho načasovať. Je príliš temperamentný tento psík a veľké problémy som mal so stopami, hlavne teda s predmetmi. Je to veľmi dominantný pes a tam sú určité problémy. Tak asi tak. Jaká je jeho nejsilnější disciplína? Co myslíš, že je fakt jako dobrý? Nebo pre mňa je jeho sila vo všestrannosti. A aj keď mal možno najmenej bodov na poslušnosti, ja si myslím, že najväčšia sila je jeho v poslušnosti. Že bys měl o svým psovi říct, jaký je tak jako povahu, víš, jako, že jaký máte spolu vztah a můj pes je takový, co bys o něm řekl? Že je to veľký hajzlik. Doslovne. Je to taký pes egoista sám pre seba, ale ako je malilinký, tak má obrovské srdce. A mal som výborných psov, nikdy nedám dopustiť na Fara, na Chrisa. Možno som ich mal aj o niečo radšej, ale toto je na šport lepší pes. Vybíral sa ho cílene, třeba dlouho? Áno, mal som jedno veľké šťastie. Psíka som pozoroval v podstate, ja neviem, od 7 mesiacov. Neviem, či prišla na toho predchádzajúceho majiteľa slabšia chvíľka, skôr nemal čas na ňo, veľmi dobre ho rozrábal a v podstate ma oslavil, že jediný, komu by ho dal, že ho dá mne, takže kúpil som ho, mám ho 2 roky. No, nemal vôbec stopy, určite, ale musím podotknúť, že jeho predchádzajúci majiteľ ho výborne rozrobil ako štenia a neváhal by som hocikedy inokedy dať k nemu štenia. Už jednou si byl mistrem světa, tak už víš, jaký to je, co se pak třeba změní nebo nezmění. Změní to člověka? Ja veľmi dúfam, že ma to nezmenilo. Z môjho okolia ľudia vravia, že ma to vôbec nezmenilo. Zvonku vravia, že som egoista a že som namyslený. Ozaj si nemyslím. Asi tak, no.
Ale ťažko povedať. To musí Každopádne strátil som kamarátov veľa. To je škoda, ale to tak asi chodí s úspěchem. Tak. To je škoda. Jak si teď užíváš takovou tu situaci, kdy každý se chce s tebou fotit, gratuluje, strašná přízeň a zájem. Líbí se ti to? Užíváš si to? Nebo naopak spíš bys... Je to určite, je to príjemné a už po tom prvom titule, kedy som si to vôbec neužil, som si povedal, že teraz sa nastavím. Zatiaľ to veľmi nejde, ale chcel by som sa nastaviť, lebo to sú neopakovateľné chvíle a človek nikdy nevie, či sa to ešte niekedy v živote podarí. Je veľmi veľa špičkových výcvikárov, psovodov, ktorí na ten titul nedosiahli. To je pravda. Ty se živíš výcvikem psů? Děláš jenom kinologii? Doteraz som robil mestského policajta, nakoľko som sa presťahoval do iného mesta. Momentálne som nezamestnaný a nedá sa povedať, že by som sa živil, ale áno, príležitostne áno. Nie predajom psov, ale skôr hotel pre psov a tak. Co ti dává spektrum kinologie? Tak to je v podstate pre mňa v úvodzovkách takmer všetko. Ja to beriem tak, že to je jediná vec v mojom živote, ktorú si myslím, že robím naplno a v ktorej som niečo dokázal. Máš nějaký další sen, kterýho si chtěl dosáhnout? Snov je ešte veľmi veľa. Ešte sú veľké. Chcel by som raz posudzovať majstrovstva sveta. Korektne posudzovať majstrovstva sveta, podotýkam. A samozrejme, ešte som nebol majster sveta v USV. A uvidíme ďalej. No, to bude náročné. Ještě hodně štěstí a děkuji za rozhovor. Veľmi pekne ďakujem aj ja.